Spôsobujú vám alebo vašim blízkym schody problém? My v Liftege veríme, že každý si zaslúži žiť život bez prekážok. Či už potrebujete odstrániť bariéry vo vašej domácnosti alebo vo verejnom priestore, naše zariadenia sú tu, aby vám priniesli slobodu pohybu a nezávislosť. Naše zvislé plošiny sú navrhnuté s dôrazom na kvalitu, bezpečnosť a jednoduchosť používania. Pomáhame ľuďom zmeniť ich každodenný boj s bariérami na pohodlné a dôstojné riešenie. Už nemusíte sami čeliť prekážkam, s nami je víťaz každý, aj napriek okolnostiam. Pomáhame ľuďom, ktorí sa ocitli v zložitej životnej situácii vplyvom choroby, úrazov či pribúdajúceho veku. Radi pomôžeme aj vám. Kontaktujte nás.